asi najdôležitejšie, som dlhoročný učiteľ. Učil som aj na strednej škole, na základnej škole, pôsobím s mládežou aj v športe, bol som aj trénerom, aj hráčom stolného tenisu a založil som občianske združenie Inšpirujme svet, kde som tiež prichádzam do kontaktu s mladými, takže asi takto v krátkosti. Kde to začalo? Ako obyčajný človek som sa dopočul o jednej rodinke, zrovna utekala z Nitry. Mamička a 2 deti týrané, nemali kde bývať, nemali nič, s 2 taškami utiekli. A tam som sa tak pozastavil, že ako by som mohol pomôcť v tejto veci. A zrazu som zistil, že mám také kontakty a také možnosti, aj z mojich zdrojov, ale aj takto z okolia a ľudí, podporu a tak ďalej, že sme vedeli sme zohnať bývanie, vedeli sme zohnať potraviny, vedeli sme všetko deťom do školy zabezpečiť, tam boli 2 deti. Mamine sme, tým, že bola týraná, bohužiaľ mala vybité, alebo teda problémy so zubami, tak sme vybavili aj lekárov, alebo teda pani zubárku, ktorá ochotne bezplatne jej spravila zuby. Proste všetko taký okolo toho, taký nejako také všetky veci potrebné, čo potrebovali, tak sme zabezpečili a zrazu som zistil, že vieme takto pomáhať. Tak som si, ostalo nám veľa aj vecí, aj materiálu, aj pre deti, školských potreb a tak ďalej. Tak som začal zisťovať od kamarátov, riaditeľov škôl, kamarátov, starostov, primátorov, že nemáte tam v meste, v dedine niekoho v škole, že kto by potreboval toto a toto a toto. A zrazu som zistil, že vieme pomáhať XX deťom, XX rodinám, lebo väčšinou 100 detí. My väčšinou to kvôli tým deťom robíme a nie každý má to šťastie ako ja, že som sa narodil v takej rodiny, že som teda obidva rodičia boli úžasní, mám kde bývať, mám čo papať, ja neviem, mám sa na čom voziť, to až predtým by som povedal, takže ja si myslím, že treba pomáhať a nás to posúva, robí ma to šťastným a som veľmi rád, že teda takto môžem prispieť v spoločnosti. Už nie je cesty späť. Už ma to aj baví, aj robí šťastným a stále sa posúvame, že vidím, že dá sa pomôcť viac a viac. Aj teraz som teda nastúpil na post primátora mesta Šurany, pôsobím v Nitrianskom samosprávnom kraji ako poslanec a to zase vidím, že zase vieme posunúť nejaké veci, alebo teda tie kompetencie mi umožňujú posúvať aj tú pomoc v takej väčšej oblasti alebo hranici alebo nejakých takýchto možnostiach. Takže som veľmi rád, že som aj na týchto pozíciách a zisťujem, že sa teda nejako sa rozširuje ten môj obzor a takže veľmi rád budem nápomocný aj ďalej. Mojím kolegom by som odkázal, aby nepodceňovali mládež, veľa inšpiratívnych projektov, ktorých som sa ja zúčastnil, vymysleli mladí ľudia. Dokonca, ak môžem byť taký osobný, aj mne do mojej kampane pomáhal s mojím manifestom mladý človek, 26-ročný a úžasné, som ho veľmi pochválil za to, ja by som to nevymyslel, veľmi som pochválil za nejakú takú dizajnerskú stránku, za nejaké vhodné obrázky, alebo ak by som také nejaké grafické návrhy toho, čo som ja len dal na papier, akože nejaký text a spolu ten celok tvoril úžasnú vec, takže ja som veľmi rád, že títo mladí sú v mojom živote, lebo aj mne to pomôže. Ja sa viem tiež od nich veľa naučiť.